есть лоу HP. Low HP. Wow, ты как one on long. No, musíme rýchlo, zabo, ideme na Bčko. Info. One AVP. 3 middle. Kokos. There. Really? Double, fuck you. Fuck you. Oh, nice. GG. Fuck. Why you take MVP? You can't play with this. Ježiši Maria. With AVP. No, AVP. Nemám žádný granát. What? Nice. Where was the last one? A side. Fuck. Where? Kokos, 3 healthy. Piče.
S troma hiltami, to som ako, že čo som mal. Two man A, then three man A, two B. I go B. One B. Kokšo. Info, info, info. Yellow, check the... No, sorry. Oni si kúpujú negeva, to na čo ako? To je vriti. Nemám ale tu nejaké akačko. Dobre, mám ale. Fúha. Ja ti neviem, toto je. Ten prvý od nás mač, shit, tie gova, do toho budú reportovať. Bože môj. Tak čo už, no? Čo ma robíme? Čo da robíme, no? Môj presne vieť, že kde sú. No, jasno. Jasné, že vedeli, kde sú. Dojde, kde sme, okej. Ne, on tu to niekde už nebude. No jasné. To je zmrt. Čo? Ide, ide, ide. Info, info. Že
Že by oni mali cheaty. Jasné, že aj oni majú cheaty. Sviniar jedný hnusný. Presne, dobre, dečo, jak. Jasné, jasné. Je to tu, tu je mama. Môžeme ísť, keď on ide prvý. Vypadni ty chruňo. On tu máš. Dobre. Máme akačko konečne, konečne. Go short. Ja idem za tebou. Yes. Díku. Aha, počkaj, počkaj, my sme títo. My sme darovisti, takže to musím zaujímať. Pozor by som neodtiaľ hlavu nášmu, ty kokšo. Wallhack, jasné, určite, hej. Ja, dobre, dobre. Info. Fak, úplne zle som ho. Čo lepšie potrebujem. Nice. Dobre, že vidia. Fuck, preč, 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 preč. Kde budú? One long, long AVP. Čo je tu, keď ho tam pošlom, nech si on ide, ne? Čo budem ja? Čo? Čo?
Počkaj, kde ide, ten tu stojí? Čo sa zapína? Sa asi zapína. They are not here. To je kokos. Schody, schody. Konektor, konektor. Boot konektor. Save EVP. Serem ti na to. Aha, to si ti jak podaril tak rýchlo. Oba. Ještě jeden. Tak ja toto čo najlepšie ma. Fuck. Ho, paráda. Myslím, jak to niečo, dobre. Škoda toho. Začím v klídečku, hro. Čo? Začím v klídečku, hro, no to, že to je CT mapa. Petiny, dvě. Seru, Chavez, nazdar, nazdar, ale... Kryťa má, kryťa má. One mid, very low HP. Yeah. Zadní má last very low HP. Kde? No na midě, kde si mu. AP.
Save mi to, save, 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 save. Nice. Čo myslíš teraz? Čo myslíš? Plant, plant, plant. Ty kokos. Fuck. Mám tu nejaký tento granát. Schody. Schody nalevo. Ah, sorry. Mal som málo toto, málo HP. Áno, jasné. Na sajte. Ja som není žiadny tento profi. Info, info. Apartment, aha. No, tak toto som slepý, som jak tento. Oh, fuck. Už jedu. No, ale ja to zakempíme už. Vyžírko. Ej. Go fast, rush. Rush. Nice. Nice.